Kedysi si podlažný renesančný palác patrí dodnes najväčšiemu objektu hradu. Po roku 1750 sa však z hradu i samotného paláca stala ruína. To sa ale nedávno zmenilo. Stavba je urobená a my sa môžeme iba tešiť, pretože ja hovorím za Ljubovňanské múzeum že je to skvelá obnovené. So všetkým stala 1 700 000 eur, čo je pri pamiatkách, ja nemyslím, že taká štandardná cena. Okrem Lubovnenského múzea a zriadovateľa, ktorým je Prešovský samozprávny kraj, prispírala vďaka intervencii staroľubovňa na Romano Šipoša celým miliónom eur aj vláda Roberta Fica. Nemalé peniaze však stáli za to. Ja mám jednu zásadu, keď nebudeme investovať do histórie do kultúry, tak potom asi sa nám neopráti investovať ani potom do infraštruktúry a do, a do priemyslu, do hospodárstva, lebo tá história a kultúra hovorí o nás, aký sme boli, aký sme a aké zanecháme za sebou dedičstvo. Opravené múry, zrekonštruovaný interiér a strecha z netradičnej oceľovej konštrukcie. Po to všetko sa podpísali odborníci zo so spoločnosti Marmorland z Medzibrodu. Tu samozrejme do tohto hradu išlo viac peňazí, nielen do tohto renesančného paláca ale my, čo máme, tak samozrejme sa snažíme to nejakým spôsobom dávať dokopy tak, aby aby um, tí turisti tu nachodili a keď je stále niečo nové, tak aj tých turistov príde viac. Po viac ako 260 rokoch sa onedlho plánuje sprístupniť palác verejnosti. Vnútorné osvetlenie bude slúžiť na usporadúvanie spoločenských podujatí a chýbať by nemala ani stredoveký pivovar a novoveký liehovar. Nemá zmysel múzeum, ktoré nie je otvorené verejnosti a budúci rok, buď v máji alebo v júni, bude Renesančný palác už aj so expozíciami sprístupnený verejnosti. Dnes sme mali obhliadku stavby, čo je veľmi hodnotné, lebo sme zachránili niečo, čo tu stojí od roku 1553.